Ahojte, dnes je 8. deň mojej snahy o zmenu života, zmenu životného štýlu a spôsobu života tak, aby to bolo k žitiu. Hovoril som v minulosti v predchádzajúcich dňoch o viacerých dôvodoch, prečo podstupujem túto zmenu. Prvý z tých dôvodov bol, že moja váha mi bráni v plnohodnotnom pohybe, druhý z tých dôvodov bol pohyb a aktivita sú zdroje mojej socializácie a teda moja váha mi bráni v mojej socializácii. Tretí z tých dôvodov bol, že je to vlastne spôsob, ako sa postupne zabíjam, spôsob takej pomalej sebevraždy, kde v podstate stačí nechať veci ísť pár rokov a bude to nenávratné. Štvrtý ten dôvod je, sa tak emočne prejedám raz za čas znamená tak raz za týždeň. Piatý z tých dôvodov bol, že keď fungujem medzi ľuďmi, keď som v aktivite, tak nechcem vynakladať všetku svoju energiu na to, aby som zvládal len sám seba, ale chcem byť prínosom aj pre druhých ľudí a moja váha, moja kondícia mi vlastne bránia v tom, aby som bol prínosom pre druhých ľudí. Šiestý dôvod, ten, ktorý prinášam dnes, sú vlastne zdravotné dôvody. To, že mám vysoký krvný tlak, že mám hraničný cukor, zvýšený cholesterol, najmä ten zlý a ďalšie veci, ktoré sú už dosť, ešte nie sú za hranicou, ale už sú na hranici a ak by som to teraz nechal ísť, tak behom roka, 2 rokov, 3 rokov sa dostanem hlboko za hranicu, kedy by sa to dalo napraviť. A to znamená, že s tým potrebujem spraviť niečo teraz. Takže tak.